Ahojte všetci, prítomní tu na sále, v tejto izbe nádhernej, ale aj vy za obrazovkami. Som veľmi rád, že môžem mať takéto povzbudenie pre všetkých nás, čo mi Pán dal na srdce. Isto, netreba to pripomínať, že žijeme v čase alebo v časoch nie veľmi ľahkých, až by som povedal, takáto neistá doba. Veci, kedy nie je isté, čo bude o mesiac, čo bude o rok, o 5 rokov, bo nemáme žiadnu istotu, čo bude zajtra. A práve o to viac verím, že je tu potreba pre každého z nás, uchytiť sa istých vecí. Čím viac je doba neistá, ktorej sa nachádzame, tým viac je tu výzva, aby sme sa chytili toho, čo je isté. Lebo inými slovami by som povedal, Boh dovolí mnohokrát počas dejín, aby neistota navštívila ľudstvo. A možno sa pýtame, Bože, prečo? Možno, že jedna z odpovedí je aj to, aby si sa chytil niečo, čo je naozaj pevné. Čo je ako kotva. Čo je stabilné, čo je isté. Lebo keď nám svet núka istoty, ťažko pôjdeme hľadať k Bohu to, čo je isté. A práve teraz máme takúto možnosť uchytiť sa istôt, ktoré len Boh môže dať. A slovo, ktoré mi dal Pán, verím na srdce, alebo ktoré nejak tak rezonuje vo mne, je z listu Rimanom. Istoho už mnohí poznáte. Je to slovo, ktoré napísal apoštol Pavol vďaka svojej skúsenosti, kedy aj on sám zápasil a boril sa a nasledoval Ježiša. A nemal to veľmi v živote, nemal to vôbec uslané na rúžiach alebo na rúžovom. A on povedal napriek všetkému, tým, čo milujú Boha, všetko slúži na dobre. A ešte lepšie by som povedal, tým, ktorí Boha milujú, všetko, doslova, všetko spoločne, spolu pôsobí pre ich dobro. Prakticky takmer každý mesiac som vo Švédsku, kde tiež evangelizujeme, kde máme aj koinoniu, aj vďaka službe tejto oáze a mnohým z vás. Ďakujem za vaše modlitby tiež. A tam ma raz oslovilo, boli sme v meste, takmer v centre mesta, Štokholm je prakticky rovný, je tam kopec skaly a tak, ale na jednom mieste je tam akoby taký vrch, taký pahorok. A my, ak sme tam boli, tak som sa pýtal toho sprevádzateľa tam, nášho Aurela, že čo to je tam ten kopec? On mi hovorí, no to je lyžiarsky vlek v strede Štokholmu. A ja hovorím, no lyžiarsky vlek? A jak tam tá hora vyrástla? On mi hovorí, no vďaka odpadkom. Táto hora, tento lyžiarsky vlek je postavený vďaka odpadkom. Ja si hovorím, wow, perfektne. A tam je akoby zblísla táto myšlienka, že hovorím si, presne taký je náš Boh. On si poslúži tým v našom živote, čo my pokladáme za odpadky. My si myslíme, že Boh si poslúži našimi dobrými skutkami, samozrejme aj. Že Boh si poslúži našim pekným chovaním, samozrejme aj, ak sa chováte dobre, pokračujte chovať sa dobre, dobre? Že Boh si poslúži našimi modlitbami, isto. Že Boh si poslúži našimi charizmami, samozrejme. Ale to, čím vie si Boh poslúžiť, sú presne veci v našom živote, čo my pokladáme za zlyhania, za hriechy, za slabosti, za zranenia, za sklamania. Oveľa viac, ako si ty a ja dokážeme predstaviť. Boh je ten najlepší recyklátor. Doslova, zoberie veci, ktoré ty už nepokladáš za nič a on z toho robí naozaj vrcholné majstrovské dielo. Ale je tam jedna vec. Tým, čo milujú Boha, všetko, aj tieto odpadky, spolu pôsobia na dobre. Ale je tam jedna podmienka. Vieme, že v Biblii máme prísľuby, ktoré sú bezpodmienečné. Proste Boh ťa bude milovať, či ty chceš, alebo nie. Či ráno sa oholíš, alebo nie. Či staneš, či nie. Či sa pomodlíš, nehomodlíš. Ty budeš stále milovaný Bohom. To je prísľub Boží,
a s tým nám nikto nič nepohne. To je proste klinec. Ale sú prísľuby v Biblii, ktoré sa naplnia aj vďaka našemu pričineniu. A práve tento, takzvaný, ja ho volám taký recyklačný prísľub, znie práve takto. Tým, čo milujú Boha, pozor, všetko slúži na dobre. Biblia nehovorí, že všetko zlé je na niečo dobré. Prepačte mi, ale ja s tým nesúhlasím. Vojna nie je na nič dobrá. Choroba, rakovina, smrť blízkeho priateľa nie je na nič dobrá. Rozvody v rodine nie sú na nič dobré. Sú veci, ktoré nie sú vôbec dobré. Ani nehovorí, že všetko zlé sa raz obratí na dobré. Kiež by tak bolo. Alebo že každý raz všetko dobre skončí. Hej? Všetko dobre dopadne. To heslo sme už tu počuli. Hej? Všetko dobre dopadne. Ale nakoniec vieme, že kiež by to bolo tak. Ešte raz. Tým, čo milujú Boha, všetko, nie iba niečo, nie iba dobré veci, všetko slúži na dobré. Tá podmienka, alebo ten náš príspevok, náš postoj je milovať Boha. Vo chvíli, keď ty začneš milovať Boha, sa rozhodneš milovať Boha, Boh v tej chvíli začne recyklovať aj to najhoršie, najväčšie odpad tvojho života pre tvoje dobro a pre jeho slávu. Preto je náš Boh najväčší recyklátor. Ale je tam jedna podmienka, jeden password, ktorého číslo len ty poznáš. Tým, čo milujú Boha. To milovať Boha má kopec odtieňov. Len sám Boh je ten najlepší, ktorý dokáže, ako sa to povie, žijem v Taliansku niekoľko rokov, prepášte mi nejaké slovička, mi skôr prídu na mysle po taliansky, ako po slovensky. Ale Boh je akoby taký ten vnútorný prieskumník srdca. Len on vie, kto naozaj, nakoľko ho miluje, a kto nie. To neznamená, že aha, ty viac, ty menej. Ale to milovať Boha znamená mať dôverný vzťah s Ježišom. Inými slovami, mať vzťah založený na viere v Ježiša. Ak ty založíš svoj osobný vzťah s Ježišom na viere, na tvojej dôvere, nakoľko vieš, to znamená milovať Boha. Možno nič neprežívaš. Možno si sklamaný zo svojho života. Možno nič neprecíťuješ. Možno prechádzaš takou púšťou vo svojom živote. Ale ak si povieš, Ježiš, ja ti chcem dôverovať. Aj keď to už viac nedokážem. Aj keď som sklamaný zo všetkých a zo všetkého. Ale ja sa chcem nanovo rozhodnúť dôverovať ti, nakoľko môžem. Možno to je len také jedno ešte percentko, ktoré ti visí. Posledná šanca. Vyskúšaj to. Môžeš sa dneska preto rozhodnúť. Ježiš, ja ti chcem dôverovať. Dať ti tú lásku mojho života, nakoľko dokážem. A už to znamená milovať Boha. Vo chvíli, ako mu začínaš dôverovať, Ježiš, ja ti verím, že ty dokážeš aj tie najhoršie výkaly môjho života obrátiť na dobre, vtedy sa to stáva. A v tom je Boh neopísateľne múdry. Je nevystihnutelne kreatívny a proste je bez limitov. Preto ja vás vyzývam, naozaj milujme Pána. Dôverujme mu. Maj dôveru, že sen, ktorý máš pre svoj život, sa naplní. Ja verím, že Boh každému z nás dal nejaký sen do nášho života. Možno je to osobný sen. Možno pre tvoju rodinu, pre tvoju prácu, pre tvoje zamestnanie, pre tvoje vzťahy. Boh dal sen pre tvoj život. Môžeš ho definovať ako modlitba, ako prosba, ako možno nejaká skrytá túžba, ktorá je. Je to sen od Boha, ktorý ti dal do tvojho života. Pokračuj, lebo ja verím, že dnes zvláštnym spôsobom Boh ti chce povedať, tvoja modlitba je vyslyšaná. Tvoj sen som ti ja dal. Nemaj strach, pokračuj, dôveruj mi. A ja aj odpad tvojho života prevrátim pre tvoje dobro. Toto je isté. Pokiaľ hovoríme o snách, a týmto chcem aj ukončiť a takto vojsť do modlitby. Nepochybuj o tom. Sen, ktorý máš v srdci, je od Boha. Túžba, ktorú ti On dal. Boh je dobrý otec.
Ježiš Kristus zomrel kvôli tebe. To je tá prvá vec, ten prvý krok. Boží sen je v tvojom srdci a je oveľa väčší, ako si dokážeš predstaviť. Problém ale nastáva v tom druhom kroku. Pane, ale už čakám rok. Pane, už čakám 5. Pane, už čakám 10. Pane, už čakám 20. Nič iné ako čakanie ťa nepripraví lepšie na Božiu odpoveď. Možno budeš čakať týždeň, možno deň, možno ďalších 30 rokov. Timing záleží na Bohu. Časovanie pozná len Boh. My nevidíme Božie hodinky, ale čo ti Boh sľúbil, sa naplní. Časovanie na Bohu. To je ten druhý krok. A je ten posledný, tretí, to je ešte strmšia stena. A to je spôsob, ako ho Boh naplní. Nikdy nie je tak, ako si to my predstavujeme. Boží spôsob bude, ako by si nikdy neočakával. Aby si videl, že Boh to naplnil, že to naplnil Boh a nie ty. Ježiš Kristus, naplnenie Božieho sna s jeho životom, ho videl až po smrti. To neznamená, že aj tebe prajem, že by si ho videl až po smrti. To nie. Ale že by si vedel, že Boží sen s tebou je oveľa silnejší ako smrť, ktorú prežívaš. Preto rozhodni sa dneska nanovo dôverovať Bohu, pokiaľ ide o tvoju modlitbu, o tvoju túžbu. Obraťme sa na neho v modlitbe, o čokoľvek, lebo on je dobrý, on pozná čas, on pozná spôsob a on jediný dokáže obrátiť každú tvoju ťažkosť, každé tvoje zlyhanie pre tvoje dobro a pre jeho slávu. Voláš ma kráčať po vodách, hľadieť na